25. marca 2026 testovacia parcela číslo 1, selektačná. Pred sebou máme unikátny vzácny exemplár Pyrus pirifolia mutant červený, azijská hruška čínskeho pôvodu. Vidíme, že má červené listy. Exemplár vysadený nedávno. To je jeden. Po zasadení vidíme, ako zareagoval na rez. Má nádherné ebenové drevo, kôru s takými bežovými bodkami, charakteristickými pre azijské hrušky. A ešte na tejto parcele máme jeden exemplár, ten je tu, ten takisto. Už má listy a bude mať červené, také purpurové plody, niektoré sú pasikavé, červeno, žlto, oranžové. Mení sa to podľa roku, sezóny. Takže tešíme sa na úrodu. Máme týchto sadeníc viac. Plánujeme vysadiť ešte ďalší sad z týchto sadeníc, pretože sú veľmi kvalitné, čo sa týka dužiny a aj veľmi atraktívne. Ako ten strom má veľmi vysokú dekoratívnu hodnotu. Nádherný. Aj ho radi opelujú pelinačné hmyzy. Takže sa s vami lúčime a želáme vám, nech sa vám všetko darí v tejto sezóne a nech vám to perfektne super rastie. Majte sa. Ahoj. Ešte si spravíme detail, pretože už je podvečer. Spravíme si detail, aby ste videli aj to meritko, aké bude mať nádherné purpurovo rudé krvavé listy. Táto naši hruška. Je to v podstate jediná hruška známa, teda pre populáciu, pre verejnosť. Tu nevieme, či niekde ešte neznáma nejaká odroda hybridná alebo mutant rastie. Je to jediná hruška na svete, pasiková, červená, azijská teda, červená, pasiková, pruhovaná, taká melírovaná. Je to, už je podvečer, takže je to trošku horšie vidieť, ale tuto keď sa pozrieme s osvetlením, tak vidíme tú nádhernú farbu rubinovú. To je asi to správne slovo, rubinová farba alebo granátová. Takže ešte raz, majte sa krásne, budeme dokumentovať tieto sadenice, potom máme tiež ešte na dokumentáciu, videodokumentáciu pripravené južanské cidonie oblongy dezertnej kvality, tej najšpičkovejšie na svete, ktoré pochádzajú z oblasti Mezopotámie a sú to naozaj unikátne kultivary, najlepšie na svete, čo sa týka kvality dužiny, mäkké, šťavnaté, sladké, maximálne sladkokyslé, bez trieslovín, čiže k priamému konzumu, tak ako hrušky. Takže majte sa.